Mýtus číslo 4. Ak budem nosiť neutrálne farby, aspoň nebudem taká nápadná. Ja mám k tomu opäť svoje ale. Práve tá častá a trochu taká stereotypná a ospevovaná čierno-biela kombinácia podľa mňa práve naopak púta veľmi veľa pozornosti. A pútajú preto, lebo je to proste kontrastná kombinácia, je to nápadná kombinácia, ktorá nás tak brnkne do oka, keď ju vidíme. Hej? Keď vidíte nejaké čierno-biele prúžky, alebo čierno-biele vzory, alebo biela blúzka a čierny kardigén, čierne sako, tak jednoducho je tam veľké napätie medzi tou tmavosťou čiernej a bledosťou, ľahkosťou bielej. Čiže je to veľmi nápadné, je to také jangové. A pokiaľ aj vy patríte medzi ženy, ktoré si hovoria, že ak budem nosiť neutrálne farby, aspoň nebudem taká nápadná, tak mám pre vás otázku. Čo je za tým, že chcete byť menej nápadné, alebo že chcete byť nenápadné? Čo je za tým? Podľa mojich skúseností väčšinou je za tým strach, že niečo pokazím. Že keď si dám nejakú farbu, ona mi nebude svedčať, nebude to tá pravá, budem v tom vyzerať čudne, preplácanie, trápne, nebude to ono, budem vyzerať, že sa na niečo hrám a tak ďalej, že to nie som ja, že sa zosmiešním. A takéto obavy sa nám väčšinou objavujú. A väčšinou ten dôvod, prečo ženy nosia len neutrálne farby a boja sa siahnuť po tých farebných odtieňoch, je ten, že vlastne nevedia alebo nemajú istotu v tom, aké farby im pristanú. Nemajú istotu v tom, že keď si dám túto farbu, tak áno, to je farba, v ktorej ja zažiarím, v ktorej ja budem vyzerať naozaj dobre. Hej? Ale práve podľa mojich skúseností mám naozaj množstvo klientiek, ktoré potom, čo spoznali svoje farby, tak sa vlastne zbavili tohto strachu, odhodili ho a ten strach už v ich živote nie je, pretože už vedia, ktorým smerom ísť, v čom zažiaria a dokonca začali tie svoje farebné odtiene milovať, pretože pochopili, že sú to práve tie farby, ktoré ich zvýraznia, ktoré im rozžiaria oči, ktoré podporia farbu ich vlasov, vďaka ktorým tá ich tvár zažiari, ktoré ich urobia mladšími, jemnejšími, jednoducho ich nádherne podporia, čiže začali ich milovať.